Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto našej špeciálnej série z majstrovstiev sveta v hokeji 2021 v Lotyšskej Rige. Opäť si povieme, čo sa odohralo na majstrovstvách sveta za posledných 24 hodín No a povieme si výsledky zápasov a takisto aj aktuálny bodový stav v obidvoch skupinách. Takže taká naša už klasika. No a ja si myslím, že asi bezbytočných, keď sa na to môžeme rovno vrhnúť, tak poďme na to. No a ešte začneme včerajšími poslednými dvoma zápasmi, ktoré sme, ktoré začali krátko po nahrati môjho videa. A boli to veľmi dôležité zápasy a čo sa týka nášho pôsobenia, tak pre nás veľmi, veľmi dôležitý, pretože... Včera sme sa najviac sústredili na večerný zápas proti Švédom, ktorý začal o 19. hodine a 15. minúte s úvodným buly. A by som to povedal, že taká nezaslúžená prehra pre nás, pretože síce sme dlho, dlho sme držali šancu na ten jeden jediný pomyselný bodík, ktorý sme tak nutne potrebovali, aby sme si zabezpečili už definitívny postup do štveťfinále. A bohužiaľ sa to v poslednej tetine moc nepodarilo a prehrali sme viac menej úplne jednoznačne 1-3, ale povedzme si tak v rýchlosti, ako to celé dopadlo. Takže my sme strelili, tuším, my sme strelili práve ten jeden jediný gol, ako otvárací gol. Museli sme si na trošku počkať, ale dočkali sme sa o, o, trošku rýchlejšie ako pri zápase proti Dánsku, kde sme sa toho prvého golu dočkali až po 3 4 hodine zhruba. A tu sme strelili ten náš gol v poslednej minúte už prvej tretiny. Potom v druhej tretine vyrovnali Švédi na 1-1 a potom prišla tá záverečná 10 minútovka v tretej tretine, kde sme akože v úvodzovkách nie že podľahli, ale proste Dve hlúpe chyby musím povedať a ten prvý gól už bol samotnou chybou, pretože my sme hrali totiž oslabenie a ako nám skončilo oslabenie, tak už naskočil náš hráč na lat, už bolo full strength teda plný počet hráčov na našej strane, lenže práve asi 2-3 sekundy potom, čo nastúpil ten náš hráč, tak nestihol dokorčulovať lebo ešte trošku mu to trvalo samozrejme z tej trestnej lavice a vlastne tým pádom boli sme radi, že si odsedel celé dve minúty, ale bohužiaľ bolo to predplatné, keďže taký nešťastný gol také, z takej úplne nešťastnej pozície a ja vlastne ani doteraz neviem, že ako ten gol vlastne padol, ale proste padol a to je to najhoršie a tým pádom bolo vyrovnané 1-1. A potom tá posledná tretia tretina, tá záverečná 10 minútovka, to bola hrôza. To bola hrôza, vám poviem. E, druhý gol padol proste veľmi rýchlo, po veľmi dobrej po veľmi dobrom slede udalosti, proste padol ten druhý gól, nevieme ako a ten posledný už len proste do prázdnej bránky, pretože v poslednej minúte tretej tretiny sme išli na tzv. vabank, pretože vedeli sme, že máme presilovku a zápäti sme mohli využiť to, že sme odvolali nášho brankára a tým pádom sme boli 6 na 5, 4 a proste tak či tak nám to vôbec nevyšlo a bohužiaľ Švédi gólom do prázdnej bránky spečatili svoje víťazstvo 3-1. Takže dve také hlúpe góly, mohla to byť remíza 1-1, keby tie dva hlúpe góly nepadli a už sme včera mohli oslavovať definitívny postup do štvrťfinále a aspoň už zajtra v zápase proti Česku sme mohli tak mať väčší klídeček. A mohli sme tak trošku uvozovká relaxovať, ale bohužiaľ relaxovať nebudeme vôbec, pretože ten jeden bod stále potrebujeme. No a zajtra budeme mať druhú príležitosť, ako ho získať a to v zápase proti asi najväčšiemu rivalovi, našim bratom Čechom. A uvidíme, ako to dopadne. Zápas sa zajtra začína o 15:15, -15, tak veríme, že už zajtra druhý pokus vyjde. Prvý nám bohužiaľ. Dvoma hlúpými gólmi nevyšiel, ale veríme, že ten druhý pokus už vyjde na 100% a veríme, že sa vydarí. Takže taká nezaslúžená prehra pre nás, ale čo sa dá robiť? Proste Švédi boli lepším tímom a aj keď sme ich prehrali o, jeden jedinú, o jednu jedinú strelu, 30-29, ale proste to nestačilo. Ten brankár neviem, čo užíval pred tým zápasom, ale proste chytal dobre, čo vám poviem. A proste e, Švédi boli lepším tímom a vyhrali 3-1, aj keď e, tak trošku nezaslúžene, ale čo sa dá robiť. No a potom ďalší veľmi dôležitý zápas e, súbežne hraný s nami bol fínsko lotyšsko Domáce Lotyšsko ešte stále viac menej bojuje o postup do štvrťfinále, ale e, nikto nečakal, že tento zápas dospeje do predĺženia pretože e, bolo to neskutočne vyrovnané. E, skončilo to 2-2 po riadnej hracej dobe. A druhý zápas na týchto majstrovstvách, ktorý, e, ktorý, sa skončil po predložení, ale Fíni to zobrali na svoju stranu v tom predložení a ja tuším pár sekúnd pred koncom predloženia e, strelili víťazný gól na 3-2, takže tým pádom Fíni sa stali víťazmi tohto zápasu. Takže aby sme si ešte zhrnuli ten včerajší deň v rýchlosti, takže Bielorusko, Švajčiarsko 0-6, Taliansko, Kanada 1-7, Švedsko, Slovensko 3-1 a Fínsko, Lotyšsko 3-2. Tak... Takto to včera dopadlo a vlastne Fínsko-Lotyšsko po predložení 3-2 samozrejme. Takže bohužiaľ prehra pre nás, ale čo sa dá robiť. A posúvame sa na dnešný rozpís zápasov, e, posledný majový deň, 31. maj. A dneska to boli dva napínavé zápasy musím povedať, aj keď som ich celé nevidel, ale kúsoček z tretej tretiny som kúkal v obidvoch zápasoch. No a najskôr som si mrkol zápas, ten druhý, USA-Nemecko, kde sa rozhodlo už vlastne v riadnej dobe, aj keď dosť natesno, presne rovnaká situácia, ako včera u nás so Švedmi, išli takisto na Vabank, Nemci, lebo mali tuším tiež presilovku v závere, poslednej minúte tretej tretiny, a plus e, skúsili opäť 6. na 4, ale tiež im to nevyšlo podobne ako nám, a Američania strelili druhý gól na 2 -0 do prázdnej bránky a tým pádom tým si spečatili pár sekúnd pred koncom víťazstvo. Takže USA a Nemecko dneska 2-0 tým pádom Nemci už tak stále, ešte stále majú aspoň titul s najväčším počtom gólov na šampionáte, ale proste posledné 2-3 zápasy už tak ako keby Nemci upadávajú a tým pádom e, sami si kazia svoje šance na štveť finálovú účasť, tak uvidíme, ešte majú jeden zápas pred sebou, tak uvidíme, že ako to s nimi dopadne. No a čo sa týka e, zápasu, e, veľmi dôležitý zápas, e, to bol aj tak trošku pre nás, pretože naši bratia Češi hrali proti Dánom a aj No a verte, či nie, Dáni neskutočne potrápili e, Čechov, pretože e, skončil sa zápas po riadnej hracej dobe 1 -1 a tým pádom sa išlo do predloženia. Predloženie už bola veľká zápletka, pretože totiž minútu a 40 niečo sekúnd pred koncom predloženia totiž tam bol offside, ktorý si nikto nevšimol najskôr a potom zrazu padol gól asi 27 sekúnd pred koncom u Čechov ešte počas predloženia a mysleli si, že Češi vyhrali a nakoniec bol ešte videohovor a potom sa a potom sa ukázalo, že naozaj ten offside asi minútu 43 pred koncom bol u Čecha, ktorý bol skorej v útočnej tretine než Puk a to znamenalo, že tým pádom sa časomiera navrátila o minútu a 20 sekúnd naspäť, čo som videl po prvýkrát v živote a tým pádom Češi museli znova vlastne si potvrdiť ten výsledok, ale nakoniec sa už im to predlžení nepodarilo a tým pádom zápas dospel do napínavých samostatných nájazdov a tam Češi, e, ďaká tomu, že všetci ich strelci strelili gol a Dáni dvakrát mysnuli, tak tým pádom Češi vyhrali tesne 2-1 po samostatných nájazdoch a ak sa nemýlim, to boli tuším 4. alebo 5. samostatné nájazdy na tomto turnaji. Takže gratulácia Čechom, aj keď sme to práve nepotrebovali, pretože keby Dáni vyhrali, tak ešte by mali teoretickú šancu na postup do štvrťfinále, ale ďaká tejto prehre už nemajú žiadnu, keďže to bol ich posledný zápas v základnej skupine a sú minimálne na 5. mieste. Pokiaľ Švédi dneska prehrajú večer proti Rusku, tak tým pádom 5. miesto si aj udržia, keďže Dani majú lepší zájomný zápas so Švedmi. Takže škoda Dánov, mali na to, ale neboli ďaleko, ale ako sa hovorí, tak blízko a predsa tak ďaleko a nakoniec boli o trošku ďalej, ako by potrebovali. Práve ten jeden bod im schádzal k tomu, aby e, mali teoretickú šancu na postup. Ale čo sa dá robiť? Proste Češi vyhrali a vlastne si potvrdili to, akože ten gol z predlúženia a tým pádom vyhrali 2-1. Takže dvakrát sa Češi radovali, dneska z víťazstva 2-1, keď to mám tak povedať. No a dnes večer nás čakajú e, zápasy o 19.15, opäť dva zápasy a e, šláger dnešného e, dňa Rusko-Švedsko, pre nás asi najdôležitejší zápas čo sa týka našich postupových nadejí, pretože keď Rusi dneska vyhrajú nad Švedmi tak tým pádom už budeme mať my istý postup do štveťfinále pokiaľ sa im to nepodarí a Švedi vyhrajú nad Rusmi, tak my budeme musieť jednoznačne jedine remi minimálne remizovať s Čechmi zajtra v e poslednom zápase skupiny. Tak uvidíme, takže máme dva možnosti. Keby to už dneska Rusi za nás zvládli, tak by sme boli neskutočne radi, aspoň by sme naozaj zajtra proti Čechom mali tak trošku krídeček. Ale najlepšie by bolo, keby sme Zajta Čechov porazili riadne za 3 body, aby sme Čechov nemuseli trpieť aj v playoff, čo by bolo úžasné, si myslím. Tak uvidíme, či sa tak stane. Takže dneska držíme palce Rusom, aby vyhrali nad Švedmi, jednoznačne, za 3 body to musí byť úplne. Tak aspoň by to bola odplata za tú včerajšiu nespravodlivú výhru voči nám, tak uvidíme. No a potom taký outsiderský zápas v skupine B dneska večer o 19.15 Norsko-Kazachstan. Kazachstane hrajú neskutočne vynikajúco tento rok, tak ja si myslím, že ja by si myslím, že to víťazstvo by mali uhájiť. No a e, bude to posledný zápas pre, Kazachstan aj pre Norsko, takže uvidíme, že ktorý z týchto tímov bude na tom lepšie. Pokiaľ by Kazachstan vyhral za 3 body, tak ty e, tí si asi potvrdia prvýkrát historický postup do playoff takže bola by to veľká vec pre nich, tak budeme im držať palce. Takže tak, takže, dnes, takže aby sme si to zhrnuli, takže dneska prvé dva zápasy, čo sa už skončili, ktoré boli o 15.15 Česko-Dánsko po samostatných nájazdoch 2-1 a USA Nemecko 2-0. A plus ešte dnešné večerné zápasy o 19.15 Rusko-Švedsko a Norsko-Kazachstan. No a aj to tu dámy a ja páni, znie to neuveriteľne, ale zajtra máme Deň detí, 1. jún 2021. dnes sa začína môj úplne posledný školský mesiac v mojom živote, keďže som v končiacom ročníku na strednej škole a už na vysokú nepôjdem. Takže a zajtra v zápäti posledný deň hrad e, základných skupín, Posledných 6 zápasov, čo nás čaká, takže zajtra bohatá nadielka hokejové, uh, hokejových majstrovstiev, 6 zápasov na posledný deň základných skupín. No a poďme sa pozrieť na rozpis zajtrajší, že čo nás všetko čaká, neminie. Takže uh, uh, prvé dva zápasy, tým pádom, keďže máme 6 zápasov, opäť raz tesne pred obedom. O 11. A 15. minúte s úvodným buli. No a Švajčiarsko, Veľká Británia, takže Švajčari veľmi dobrý los na záver skupiny, lebo majú hneď po sebe Bielorusko a Veľkú Britániu ako dva najľahšie týmy proti sebe, takže ja si myslím, že Švajčari by to mali v pohode uhrať zajtra proti Británii. No a zajtrajší veľký šlágel, na ktorý sa neskutočne teším, a to už taká klasika posledných rokov, už tuším od majstrovstiev sveta 2015, každý rok, tieto dva týmy sa medzi sebou stretnú, či už v základnej skupine, alebo v play-off. A proste už je to každoročná klasika, e, tento zápas, e, ktorý je proste už takou neoddeliteľnou súčasťou majstrovstiev Kanada versus Fínsko. A tuším, dvakrát z posledných troch rokov alebo štyroch sa stalo, že proste tieto dva týmy boli ako súperi nielen v základnej skupine, ale potom v ešte aj v zápasoch o medaily, takže úplný masaker medzi týmito dvoma týmami, ich si proste nedajú medzi sebou pokoj a stretávajú sa dokonca dvakrát, za, dvakrát sa medzi sebou stretnú za šampionát a to je čo povedať. Takže, ka, takže obrovská klasika a veľký šláger zajtrajšieho dňa Kanada-Fínsko, ale takisto šláger a o mnoho viacej pre nás dôležitejší zápas a zápas, na ktorý sa najviac tešíme zajtra, bude náš zápas proti Česku, a ktorý začína o 15.15, .15, takže zajtra už to bude nie večer, ale už po obede. Zápas náš proti Česku a súbežne hraný zápas Taliansko-USA. Tak tam si myslím, že Američania asi istá výhra, aj keď sme už na všeličo zvyknutí na tohto ročných majstrovstvách, ale uvidíme, ako to dopadne. No a e, bratský súboj Slovensko Česko ten nikdy nezvykne dopadnú dobre a bohužiaľ Češi majú s nami lepšiu bilanciu e, tak e, ale my veríme že túto bilanciu pretrehneme a vyhráme my a minimálne remízu potrebujeme takže e, od ňu sa aj pokúsime a veríme že sa nám to podarí tak uvidíme no a. Posled, úplne posledné dva zápasy e, večer o 19.15, ktoré uzatvoria e, celú základnú skupinu, respektíve zápasy základných skupín zajtra budú v e, sk našej skupine a zápas Rusko versus Bielorusko. Tam je ja asi istý víťaz, myslím, Rusko. A potom taký celkom zaujímavý zápas v skupine B, ktorý v podstate rozhodne aj o tom, že či domáce Lotyšsko sa dostane nakoniec do štveťfinále, pretože budú hrať aj s Nemcami, ktorí majú stále najviac gólov na šampionáte, takže zápas Nemecko vs. Lotisko, tak uvidíme, ako to dopadne. Takže ešte raz zhrnutie zajtajšieho rozpisu zápasov, posledný deň základných skupín na tohto ročných majstrovstvách, takto krásne na deň detí, to vyšlo všetko. Takže e, zápasy o 11.15, Švajčiarsko, Veľká Británia a najväčší šláger zajtajšieho dňa Kanada, Fínsko potom o 15-15 eh, bratský súboj Slovensko-Česko a medzivládny zápas taliansko USA. No a posledné dva zápasy základných skupín tohto ročných eh, Rusko-Bielorusko a Nemecko proti domácemu Lotyšsku. Tak eh, uvidíme, ako to všetko dopadne, ale výsledky všetkých týchto zápasov sa nedozviete zajtra, ale výnimočne eh, zajtra nás čaká deň voľna a vlastne keď bude deň voľna na majstrovstvách, pretože vždycky po skončení základných skupín je vždycky ten posledný hrad, posledný ten týždeň v stredu deň voľna pred štvrťfinále finále, alebo je to deň, kedy sa niektoré týmy presúvajú do iných štadionov, do iných miest, kvôli tomu, že v tom meste musia odohrať ten štvrťfinálový zápas podľa rozpisu. Takže tým pádom v stredu nás čaká deň voľna na majstrovstvách, ale nás nie, pretože my si povieme v stredu, že ako dopadli všetky tie zajtrajšie zápasy, teda zápasy z 1. júna a povieme si, ako už budú vyzerať konečné tabulky obidvoch skupín a takisto si pozrieme, že ako budú vyzerať štvrťfinálové zápasy. Takže Zajtra deň voľna a vlastne výsledky z dnešných posledných dvoch zápasov, večerných a plus aj zo všetkých zajtrajších zápasov si povieme až v stredu výnimočne, takže zajtra deň voľna. Takže zajtra sa neuvidíme pri tejto sérii až v stredu, aby ste vedeli dopredu. Takže tak. No a posledná vec, na ktorú sa dneska pozrieme, sú, sú výsledky alias bodové hodnotenia skupín, tak poďme na to. Takže. E Naša skupina A e, na prvom mieste Švajčiarsko po 6 zápasoch 12 bodov. Najväčšiu výhodu zo všetkých tímov má stále Rusko, pretože to sú jediní, čo majú už iba 5 zápasov. A dneska ich čaká jeden zápas a zajtra druhý, takže ešte majú 6 bodov k dispozícii. Majú takisto 12 bodov a delia sa spolu s nami aj s Švajčiarmi o prvé miesto. No a tretí sme my Slováci s 12 bodmi na, e, po 6 zápasoch. My už takisto ako Švajčiari hráme len o 3 body, takže uvidíme ako to dopadne. No a e, naši bratia Češi sú hneď za nami. Po 6 zápasoch majú 10 bodov, takže uvidíme ako to u nich dopadne. No a 5. E, piaté, piaté dánsko. E, prvý tým, ktorý už odohral všetkých 7 zápasov na tohto ročných majstrovstvách a vlastne vzhľadom na to, že nepostúpia e, už ďalší tým, čo je istý, že nepostúpi do playoff, tak dneska boli ako úplne prvým oceneným týmom, čo sa týka troch najlepších hráčov z daného týmu. Traja e, najlepších hráči turnaja, viem, že tam bol ich brankár, dám a potom ešte tuším dvaja obrancovi, ale nie som si istý, tuším jeden útočník a jeden obranca. Takže už dneska udáno boli vyhlásení traja najlepší hráči turnaja. Takže gratulácia týmto hráčom. A Dáni sa tým pádom takisto podobne ako Veľká Británia a Bielorusko, napriek tomu, že ich ešte čaká jeden zápas, tak už je isté, že s nimi sa neuvidíme na tohto ročných majstrovstvách. Takže Dáni ako prvý už definitívne tým, ktorí ukončili svoje pôsobenie tak uh, uvidí, tak snáď sa im bude lepšie dariť v budúcom roku vo fínskych Helsinkách. Tak uvidíme. No a uh, na šiestom mieste z Švédsko, ktoré ešte stále má mini šancu na postup ale dneska ich čaká posledný zápas proti Rusku, tak im budeme nedržať palce, pretože. Uh, alebo im nebudeme držať palce, pretože je to pre nás dôležitý zápas a pokiaľ, pokiaľ Švédi pokiaľ Švédi prehrajú dneska, tak tým pádom my budeme mať e, definitívny postup aj s 12 bodmi. Tým pádom zajtra proti Čechom už nemusíme ani vyhrať, ani remizovať, takže uvidíme, že či sa tak potvrdí. Takže Švédi proste musia dneska jedine prehrať proti Rusku. Takže bude to veľký šláger, ale ja si myslím, že Rusi by to mohli dať. A ešte majú výhodu toho, že majú o zápas menej a mali tuším deň voľna. A Švédi hrajú tuším druhý deň po sebe, takže e, môže im to tiež pomôcť tak uvidíme, či sa tak stane no a už dva týmy, ktoré síce majú len 6 zápasov odohratých, ale už je isté, že, ne, že nepostúpia, pretože majú obidva len po 4 body a to 7. Veľká Británia a 8. Bielorusko ale Bielorusko nemusí smútiť ani Británia, pretože samozrejme sa tento rok nevypadáva keďže boli zrušené b aj c divízie kvôli pandémii takže týchto istých 8 týmov uvidíme aj na budúceročných majstrovstvách takže nemusia za ničím smútiť. No a čo sa týka skupiny B, tak tam je to ešte viac zamotanejšie, pretože e, po, e, ku dnešnému dňu a ku aktuálnemu času, kedy natáčam video, tak všetkých 8 tímov má zhodne po 6 zápasov odohratých, takže aspoň, to, aspoň sa ľahko dá potom orientovať. Takže všetkých 8 tímov po 6 zápasov, no a vyzerá to takto. Práve Američania dneska vyhrali nad Nemcami, takže tým pádom e, máme dva prvé miesta, ale Fíni majú lepší zájomný zápas proti USA, e, keďže nad nimi vyhrali ešte niekedy v úvode šampionátu 2-1. Takže Fínsko prvé, 15 bodov a takisto aj druhý Američania takisto 15 bodov. Šok, stále šokujúce na 3. mieste Kazachstan 10 bodov, štvrté Nemecko 9 bodov no a e, piata Kanada ktorá zajtra bude mať šláger s Fínskom, tak uvidíme, ako to medzi nimi dopadne. Pokiaľ by Fíni vyhrali, tak Kanada prvýkrát do 67. by nepostúpila do play-off, tak bolo by to, bola by to senzácia šokujúca, ale bolo by to tak, tak uvidíme, či sa tak stane. Takže Kanada 5, 9 bodov, 6 Lotyšsko domáce, 9 bodov, ktoré stále ešte má teoretickú šancu. No a vlastne domáce Lotyšsko zajtra uzavrie všetky zápasy základných skupín proti Norsku, ktoré je za nimi na 7. mieste s 5. bodmi a 8. Taliansko stále ako jediný tým bez bodov, takže budú mať zajtra poslednú šancu zabojovať o nejaké tie bodiky, tak uvidíme, či sa im to podarí, ale budú mať ťažkého súpera proti sebe, takže pochybujem, že sa im to podarí, tak uvidíme. Takže jednou už je isté, že Taliansko nepostúpi a takisto ani Norsko nepostúpi, ale ešte 6 tímov, na to, že všetci 6, 6 majú po 6 zápasov v skupine B, tak ešte prvých 6 týmov stále má šancu na postup, čo si už aj nepamätám, kedy naposledy bolo e, takto jednoznačné. Takže úplný masaker. Tak uvidíme, ako to celé dopadne. Takže Kanada, keby nepostúpila, to bylo asi najväčší šok. Ale všetko sa dozvieme už zajtra. Ale zajtra to vy, to vy odo mňa nezistíte, ako to do, do, dopadne, pretože. Zajtra, ako som spomínal, nás čaká deň voľna s touto sériou a uvidíme sa počas dň, e, dňa voľna na reálnych majstrovstvách, teda v stredu 2. sa uvidíme pri ďalšom videu z tejto série, kde si povieme, ako som spomínal, už konečné bodové hodnotenia skupín, e, po, e, výsledky všetkých zvyšných zápasov základných skupín a takisto sa pozrieme, že ako budú vyzerať zápasy v štvrťfinále. Tak. Dámy a páni, to by bolo pre dnešok už naozaj všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácen tlačítko odoberať a vedľa neho, a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Lamon, kde nájdete všetky moje zdialné videá z YouTube plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je pre dnešok naozaj všetko dámy a páni, ja sa s vami lúčim, Verím, že sa vám video páčilo. No a zajtra, ako som spomínal, deň voľna nás čaká s touto sériou a my sa uvidíme počas stredajšie, stredajšieho dňa voľna na Reálnych majstrovstvách, kde si povieme všetky už veľmi dôležité informácie. Tak máte sa na čo tešiť. Tak to je pre dnešok už naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám video páčilo. No a do ďalších videí, či už z tejto série, alebo z iných sérií, prípadne streamov na mojom kanáli sa zatiaľ majte krásne, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.